Toto sú najčastejšie chyby majiteľov SRO pri podaní žiadosti o hypotéku. Prídu do banky a banka im vypočíta veľmi nízku výšku hypotéky, myslia si, že na vyššiu nemajú nárok a tým pádom to zabalia. Každá banka má však iné podmienky a museli by ste obísť všetky banky, aby ste sa dozvedeli, ktorá je tá najlepšia. Druhá veľmi častá vec, s ktorou sa stretávam, hlavne pri jednoosobových alebo manželských SRO, nesledujú si obrat. V jednej banke na Slovensku platí, že vám vie uznať ako príjem až 55% obratu, ale pokiaľ tento obrat je do 80 000, ako náhle prekročíte 80 000, už je to len 12%. Ďalšia chyba, aj keď si sledujete obrat, treba si sledovať aj hospodársky výsledok. Nemôžete ukončiť rok v strate, toto žiadna banka neakceptuje. Musíte si sledovať aj medzi obdobie, to znamená obdobie medzi podaním žiadosti o hypotéku a podaním daňového priznania. Banka skúma, či ste toto obdobie podnikali, aby si overila, či daňové priznanie nebolo účelovo podané. A najklasickejšia chyba, ktorú robia majitelia SRO pri podaní žiadosti o hypotéku, nesledujú si nedoplatky v sociálnej poisťovni, na daňovom úrade, v zdravotnej poisťovni. Odporúčam mať všetky nedoplatky uhradené predtým, ako podáte žiadosť o hypotéku, inak vám banka úver neschváli.